stanici bola nejedná studenočka. Na ňu chodí každý večer mladá nevestočka. Ja jej kopí čarný očka mušu počarovať. Mám ja doma mladú ženu, mušu ju sanovať. Ja jej kopí čarný očka mušu počarovať. Mám ja doma mladú ženu, mušu ju sanovať. A keď to tá nevestočka, tam pri mlyne býva, to ona mi každý večer z oblačka kýva. Príď Beťaru, do nás posovať. Budeme ešte od večera, Glora na ľubovať. Príď Beťaru, do nás posovať. Budeme ešte od večera, Glora na ľubovať. A keď to tá nevestočka, má pri mlyne chýžu. A ja okolo tej chýži každý večer jedu. Každý večer idú, bo nemám pokoja. Ona mi povedala, že musí buď moja. Každý večer idú, bo nemám pokoja. Ona mi povedala, že musí buď moja. Ľuba mamočko, z celého svojho srdca vám ďakujem za vašu rodičovskú lásku, z akú ste mi od maľučka chovali a až do dnešného dňa hodovali. Od vašej odberu a ku mužovi prilipnú. Mamočko, v zdraví ostávajte a svojej decine požehnanie dajte. Aby si so svojím mužom na veky šťastlivá bola. do nás. Ja prichodzu do vás s tým božským darom, i so šťastím, i so zdravím, i milostivým božským požehnaním. I pýtam vás krásne, príjmite ho ode mne, ten božský dar. Vítaj, nevesto, vítaj u našej a od teraz už aj u tvojej chýži. No a teraz, Haňko, ukáž, či sa doma aj roboty naučili. Prinieš vody. Powiedz nam, Paniczko, jak mi się brała. Powiedz nam, Paniczko,
treba. Ukáž, či budeš sluchala, či nebudeš lenivá. No a teraz ukáž, Haňko, či si poriadna a či budeš i gazdyňa dobrá. Oj, Veru, dobre sebe Ďuri vybral. Haňka robotná, šikovná, poriadna i gazdyňa dobrá. Hej, Peršina družba, teraz tvoja služba. Bol už čas mladú odvísť do komórky a z hlavy jej vínok sňac. Veckáľu začepic a privísť do redovoho. A potom mladými postelic. Huzra, hraj! Ej, Peršina družba, teraz tvoja služba. Mladej z hlavy zňať želenú korunu, divockú personu na med zavešiť a krátko zatancovať. Huzra, hraj! Haňko byla dceru. Keľož chodzila, teľož putovala. So žádnym parobkom prikážky nemala. Teraz ja si zrobiu taký tri prikážky, bo ja si rozpletu tvoje byli vlásky. Celá staršino, našoho mladého kompanio, či mi dovolíte, mladej, počnivú korunu, divockú personu, z hlavy zňať, abo je mám s tým mečom hlavku stať. Nedovolíme! Huzra, hraj!
staršino, našeho mladého kompanio. Keď ešte náš mladý kráľ po mladú kráľovnu bral, šizem zeša, šizem pár koň do koča zapriahal. A mne za svojho najvernejšieho poslužníka žal. I tak mi povedal: Slúžku, môj najmladší, tyž môj najvernejší, pôjdem do cudzého kraju po prekrásnu pannu. Panna bude moja a koruna tvoja. Takže vás pýtam po druhý raz, či mi dovolíte mladej počtivú korunu, zivodskú persunu z hlavy zňať, alebo je mám s tým bečom hlavku strať. Nedovolíme! Muzikanci, hrajce, struny nacahujce, postáčná posvádka bokom stojí a na taneče strojí. Uzra, hraj. Celá staršino, našeho mladého kompanio, či by ste mi nedovolili? Či by ste mi nedošli vodili? Mladej počtivú korunu, zivodskú persunu z hlavy zňať, na môj med zavešiť, z môjho meča zňať, na môj kala položiť a za márny krátky čas ponošiť. To ste vodili! Uzra, hraj. Ta ja tak bojoval, jak archaniel Michal, ktorý 12 diablov zamordoval. Sála staršino, počlivá družino, a čiže vám bačí moja služba? Bačiše nám, bačí! Keďže bačí, najše bačí, naj nás mladý mladú tlačí. Co by mala perší, dzivče pestunče, meckaľ, chlapca volovára, za 5 roky 6 deci a svatý Ján i u vodne, i u noci, na jem bude na pomoci. Pajtašky, družičky, Haňka vám zekuje, svoj želený vinok, ona vám daruje. Uzra, hraj. Družičky, svátky i všetky pozvaní. Nadišiel čas došpívať i dotancovať. Mladú treba do komórky odvísť, veskaľu začepiť i do rodového privísť. Mladú odvedce a krásne ju začepce. Žena bola dívka u zeleným vencu. Dnešná je nevesta údym novým žercu. Dnešná je nevesta. Nie
jak ty budeš plásť, keď se bude ďuriť o posteli lás, keď se bude ďuriť, keď se bude ďuriť o posteli lás, keď se bude ďuriť, bude to len z lásky. My si porozpýtal dvojobrazný lásky. My si porozpýtal, my si porozpýtal dvojobrazný lásky. Že by si ľahko rodila? Že by si perší chlapca mala. Žiť v kromku a perší bude chlapec. Už sme začepili do tej novej šepy. Už na moju hlavku slnko nezašvíti. Už na moju hlavku, už na moju hlavku slnko nezašvíti. Družbové, družičky, vy všetky tu prizvaní. Do šoru stavajte a to tej persone, že doč popadce. Bo už na jej hlave konťa zakrúcená. Tam želený vínok vecej mesta nima. Za šorom chce s každým, kto tu povolaný, vykrúciť, že jeden tanec krátky. Jeden tanec krátky, každomu zahrajú a do taníra aj toľare padajú. Zahrajce mi redovi, hudáci hrajce, svatky i družičky špívajce. Ej, redovi, redovi, ej, redovi, redovi, či ste všetky hotoví, či ste všetky hotoví, či hotoví a či nie, či hotoví a či nie, redovi začíname, redovi začíname. Naša vláda
plačke, ej už jace, ženo moja, hej,